Môžeme zmeniť budúcnosť. Teraz by som chcel spolu s vami sa nad týmto zamyslieť, či sa dá zmeniť a či vôbec máme meniť budúcnosť. A ja by som chcel, aby zjavenie Jána ste si predstavovali ako záhradu. Záhradu, kde každá rastlina, ktorá sa tam nachádza, to je nejaká historická udalosť. Pretože zjavenie Jána, ako vrajme aj Apokalypsa, hovorí o historických udalostiach. A teraz je otázka. V tej záhrade sú len krásne rastlinky, či tam bude aj nejaká burina? Bude tam všetko. Bude tam aj burina, aj normálne rastlinky. A teraz je otázne, že Pán Boh ako záhradník nechá tam aj tú burinu, alebo tam budú všetko len tie krásne rastlinky. Len všetky tie udalosti, ktoré ono naplánovala. Všetko, čo je mimo, prosto vyklčuje a dá to preč, dá to von. Ja by som chcel, aby ste si predstavovali budúcnosť. Aj to, ako o nej hovorí zjavenie Jána, ako horský potok. Horskú riečku. Biblia a obzvlášť zjavenie Jána nepozná osud, no nepozná ani náhodu. Toto boli v tom prvom storočí v staroveku božstva. Reálne to boli bohovia. Boh náhody, bol boh osudu. Niektoré náboženstvá verili, že osudu bohovia môžu uniknúť. Niektorí verili, že ani bohovia nemôžu osudu uniknúť. No v každom prípade to boli božstva. Áno. Zjavenie Jana a Biblia nepozná tieto termíny. Osud a nepozná ani náhodu. A my si povieme, no ako tak, alebo jedno, alebo druhé. Áno, alebo je osud a všetko je predurčené, alebo je teda náhoda a Pán Boh veci ako si necháva, tak nie, ani jedno, ani druhé. Biblia predstavuje budúcnosť a udalosti budúcnosti ako horský potok, ktorý z jedného bodu, zo žriedla nejakého, zo zdroju steká a prichádza do svojho cieľa, prichádza tam dole, prosto gravitácia ho ťahá, on tam príde, on príde do toho miesta nejakého najnižšieho, prederie sa tam. No ale teraz, ako sa tam dostane? Ten horský potok, on si vyhľadáva cestičky, ako sa tam dostať. A toto je spôsob, akým Pán Boh vedie dejiny. On necháva dejiny plynúť. On necháva, aby dejiny šli. No on dejiny koriguje. To znamená, že Pán Boh nám v živote dáva na výber. Nie je osud, že si nemôžete vybrať. Pretože sú kresťanské spoločenstva, ktoré veria predestináciu, predurčenie. Pán Boh rozhodol o tvojom spasení, skôr než si sa narodil. Kto bude spasený, kto nebude spasený. A my svojim životom len dokazujeme pravdivosť jeho rozhodnutia. Tak toto zjavenie nepozná, takýto spôsob myslenia. Zjavenie vraví, ty máš na výber sa rozhodnúť. O tom bolo celých 7 zborov. Boh im dával na výber, rozhodni sa. Tu máš jednu stranu, tu je druhá strana, na ktorú stranu sa postavíš. Ak budeš činiť pokánie, bolo zasľúbenie, dám ti veniec života, urobím ťa stĺpom chráme svojho Boha a kopa ďalších, alebo naopak položím ťa na postel bolesti a tak ďalej, tak ďalej. Ale rozhodnutie je dané tebe. No Pán Boh sa stará o čo? O to, aby si tam skončil. Aby si dostal ten veniec života, alebo aby si skončil na tej posteli bolesti. Preto zjavenie nás učí, sú veci, s ktorými nepohneš. Môžeš sa modliť, môžeš túžiť, môžeš sa postiť aj s celou cirkvou. Prosto s tým nepohneš. Veci sú dané, veci sú naplánované. Pán Boh povedal, takto sa to stane a bodka. No môžeš ovplyvniť spôsob, akým sa tam dostaneš. Tú cestu, akou tam pôjdeš. Budeš Bohu verný? V poriadku, môžeš robiť tak. Budeš verný, odpadneš od pravdy, Duch Svätý ťa bude vracať späť. No ty si robíš takúto dráhu do Božieho kráľovstva. To ti nepripravil Pán Boh, to si si urobil ty sám. Mne sa veľmi páčila myšlienka, ktorú som skúmal, či je naozaj biblická. Prečo Mojžiš skončil u faraóna? Ono to mohlo ísť aj ľahšie. Keby nebol zabil toho vojaka. Keby nebol zabil, nemusel utekať na púšť, mohol zostať tam, dostať právomoci, dostať postavenie a všetko mohlo ísť ľahko ako po masle. Čiže Boh má zámer, Boh má cieľ, nakoniec sa dostali do toho Kanánu. Trvalo to ale 40 rokov. A teda to nás učí zjavenie Jána. Sú veci, s ktorými prosto nepohneš. No ale my by sme s nimi veľmi radi pohli. Text, ktorý budeme študovať v 6. kapitole.
Keď otvoril piatu pečať, videl som pod obetným oltárom duše zabitých pre Božie slovo a pre svedectvo, ktoré vydávali. Tí zvolali mohutným hlasom. Kedy už, svätý a pravdivý Pane, vykonáš súd a pomstíš našu krv na tých, čo bývajú na zemi? Čo nám tento text chce povedať? Ako sme si vraveli, v nebesiach je zrejme oltár, pretože bol aj tu na zemi. Čítame, že Ján tam niečo také vidí. A teraz tá apokalyptická predstava pod ním vidí nejaké duše zabitých pre Božie slovo, ktoré tam kričia. Tak to nám nesedí, ako si s tým obrazom z tej 4. kapitoly. Anjeli volajú svätý, svätý, svätý. Áno, uctievajú Pána Boha, on je predmetom chvália. Tu nejaké duše spod oltára mu vykrikujú, kedy už svätý a pravdivý Pane vykonáš súd a pomstíš našu krv na tých, čo bývajú na zemi. Viete si predstaviť, že tam je nejaký oltár a nejaké bytosti spod neho volajú a kričia tam Pán Boha. To bol chaos. Niečo strašné. Čo nám ten text chce povedať? Nezabúdajme na to, že sme v zjavení Jána. A teda, ja som tu uviedol jeden a ten istý biblický text v dvoch biblických prekladoch, aby kvôli lepšiemu pochopeniu. Rohaček, on prekladá veľmi doslova, pretože to bol jeho štýl, to bol spôsob, akým on zostavil svoju Bibliu a on preložil verš 3. Mojžišovej nasledovne. Lebo duša tela je v krvi. Pretože ten hebrejský výraz, je, ktorý sa v texte nachádza, je duša. Lebo duša tela je v krvi. A ja som vám ju dal na oltár, pokryť ňou hriech na vašich dušiach. Lebo práve krv pokrýva hriech na duši. No a teraz je ekumenický preklad, ktorý už vykladá. On neprekladá doslova, pretože ekumenický preklad si zobral za cieľ opravma Daniela Gne, aby text bol zrozumiteľný pre čitateľa. Čiže nie doslovnosť je dôležitá, ale zrozumiteľnosť. A ten teda už prekladá inak ten hebrejský výraz a vraví, veď v krvi je život tela. Pretože duša v Biblii znamená život. Určil som vám ju na oltár na vykonávanie obradov zmierenia za váš život. Krvou, v ktorej je život, získava sa zmierenie. Porovnajte si. Slovo duša znamená v Biblii život. Tak to prekladajú aj prekladatelia v moderných prekladoch. A teda, čo kto volá spod toho oltára? Áno, správne. Volá ten skutok, ktorý sa udial. My vravíme, že no to, čo urobil, to až do neba volá. No tak to je to, čo Jan napísal, len to napísal jazykom svojej doby. A my používame to isté. To až do neba volá. Tak napríklad Boh vraví Kainovi, ktorý zabil Ábela. A opäť sa ho spýtal, čo si to urobil? Hlas krvi tvojho brata kričí ku mne zo zeme. Boh teda v tom texte hovorí, Kain, to, čo si urobil, je také strašné, že to do neba volá. A ja musím niečo urobiť, Kain, ja sa nemôžem tváriť, že sa nič nedieje. Toto je prvá vražda v histórii a hneď ako ste vyšli z raja, už sa idete zabíjať. Kain, ja musím teraz niečo urobiť, ja musím zaujať nejaký postoj ako Boh. A to, čo urobil Pán Boh, nám vôbec nesedí na starý zákon, lebo všetci hovorili len o vyvražďovačkách Kanáne, no tam sú také prejavy milosti. Čo urobil Pán Boh Kainovi? Zabil ho. Áno, dal mu znamenie, aby ho nikto nezabil a vyhnal ho. Prečo to Pán Boh urobil? Lebo Pán Boh v tom príbehu nevystupuje ako sudca alebo ako konečný vykonávateľ spravodlivosti. Pán Boh v tom texte vystupuje ako otec. A otec horšiu vec, ako vyhnať svoje dieťa z domu za niečo zlé, nedokáže urobiť. Nech by vaše dieťa urobilo čokoľvek strašné, hocičo strašné, nezabili by ste ho, pokiaľ ste normálni. Prosto nedokázali by ste to. Pretože nech urobí čokoľvek, ono aj tak zostáva vašim dieťaťom. A jeho skutky neovplyvňujú vašu lásku. Vy ho milujete, pretože je vašim dieťaťom, nie pre jeho výkon. Nie pre kvalitu jeho skutkov, ale preto, kým ono je. A preto Pán Boh, hneď keď prichádza hriech, na tejto hriešnej zemi sa dáva poznať ako otec, ktorý nedokáže urobiť viac, ako vyhnať svoje dieťa. A teda to volanie spod oltára je volanie tých skutkov, ktoré prichádzajú, volanie po spravodlivosti. Ale tá Božia reakcia je trošku nečakaná a každý z nich dostal biele rúcho,
a bolo im povedané, aby ešte krátky čas vyčkali, kým ich počet nedoplnia ich spoluslúžobníci a bratia, ktorí majú byť zabití ako oni. Tak takúto odpoveď by sme tam asi nečakali. Oni volajú po spravodlivosti. Oni volajú, Pane Bože, no, urob niečo. A to je volanie tej cirkvi v tom prvom storočí, ktorá je prenasledovaná, vraví, Pane Bože, no dokedy až? Tak už umreli skoro všetci členovia mojej rodiny, už nás zbor vyvraždili, už som zostal ja. No, no Pane Bože, no urob niečo. Už zasiahli. A teraz Pán Boh im do toho hovorí, ešte krátky čas, kým sa ich počet nedoplní. A Boh vraví, nepríde k zmene. Nebude to lepšie, bude to horšie. To je to, čo som prežil skúsenosť ja a ja verím, že i vy nie jedenkrát vo svojom živote. Kedy sa modlíme, kedy voláme, aby Pán Boh zasiahol a Pán Boh vraví, im je ľúto. Ty nepoznáš dôvody, ty nepoznáš všetko pozadie, no žiaľ, nebude lepšie. Ale Boh im hovorí v ďalšom texte, to, čo oni dostávajú, je zasľúbenie. Zasľúbenie víťazstva. Boh im nevysvetľuje, prečo sa to ešte všetko bude diať hneď v tom danom momente. K tomu slúži celá apokalypsa. No v danom momente, keď človek prežíva bolesť, ani nepočuje. No predstavte si, niečo strašné sa udeje v vašom živote a niekto príde a začne mudrovať. Prečo sa to udialo a kvôli čomu sa to udialo. No v tej chvíli mi nepomáha informácia k uzdraveniu. A Pán Boh teda dáva čo? Dáva zasľúbenie. Praví, bude ešte horšie? No neboj sa, bude dobre. Dostaneš biele rúcho, bude dobre. Boh im teda vraví, aby pozerali cez to všetko, aby pozerali ponad, pozerali na ten záver. No ale aj napriek tomu zostáva v platnosti to, že prečo vôbec po niečom takom volajú, prečo volajú po súde. Je správne vôbec takéto volanie, keď sa v živote niečo deje? Slúži vôbec k tomuto modlitba? A oni na jednej strane Boha nazvali samovládca, svätý a pravdivý. To znamená, že oni nepochybujú o to, kým Boh je. Boh je pre nich svätý, je pravdivý, to, čo robí, je v poriadku, ale predsa oni volajú po príchode súdu. To znamená, Pane Bože, zastav to. No Pán Boh im na to neodpovedá pozitívne. A dôvod je ten, že modlitba k tomuto ani priatelia neslúži. Modlitbu Pán Boh nedal, aby sme menili jeho plány. My vlastne ani nemáme nástroj, ktorým by sme mohli meniť Boží zámer. Modlitba k tomu nebola určená. My častokrát modlitbe prisudzujeme to, k čomu nám ju Pán Boh nedal. Sú piesne, ktorými ospevujeme modlitbu, ako nám ona pomáha, keď nám je ťažko, keď prežívame, keď prežívame bolesť, keď prichádza hriech a my padáme častokrát. Ospevujeme, ako nám modlitba pomáha. No pomohla ti modlitba, či ti pomohol Pán Boh? Keď budete mať doma požiar, ktorý prerastie možnosti, vaše možnosti uhasiť ho, chytíte telefón a zavoláte požiarníkov a tí prídu a uhasia požiar, komu budete ďakovať? Chytíte telefón a povieš, joj, miláča, som taký šťastný, že si ich zavolal. Alebo pôjdete za tými požiarníkmi, podáte im ruku, pobúchate ich po pleci a poviete, ďakujem, že ste prišli, že ste mi pomohli. Kto bude predmetom vašej vďačnosti? Modlitba? Či ten požiarník, ktorý prišiel? A rovnako aj v duchovnom živote, modlitba je iba nástroj. No ten, kto má byť predmetom uctievania, je Boh. My modlitbu používame na veci, na ktoré ju Pán Boh nevytvoril, napríklad meniť jeho vôľu. To, že na modlitbe vyjadrujeme to, čo cítime, je dobre. No dožadovať sa zmien, hej, tvrdo dožadovať sa zmien, je skôr koledovanie si o problému. Modlitba slúži na to, aby som sa zmieril s Božou vôľou, no nie menil Božiu vôľu. Ja na modlitbe môžem zápasiť a povedať, Pane Bože, no tá cesta, ktorou ma vedieš, je mi to proti srsti, ja už mám toho plné zuby, ja už nevládzem ďalej. Pane Bože, prečo? No na silu viesť Pána Boha k tomu, Pane Bože, zmeň to. Ja chcem, aby si to zmenili, ja chcem, aby si urobil zmenu v mojom živote za každú cenu. To nie je správne. A v Biblii, ja vám teraz ukážem aj príbehy, kedy to robili. A dopadlo to fiaskom. Tak napríklad, Mojžiš.
Pristúpil bližšie a pýtal sa, keď pán Boh chcel zničiť Sodomu, Gomoru a okolité mesta. Naozaj chceš zahubiť spravodlivého s bezbožným? Keby bolo v meste 50 spravodlivých, zahubil by si ich a neodpustil by si mestu pre tých 50 spravodlivých, čo sú v ňom? Niečo také predsa neurobíš, aby si s bezbožným usmrtil aj spravodlivého. Potom by spravodlivý bol ako bezbožný. Niečo také predsa neurobíš. Či ten, čo súdi celú zem, nebude konať spravodlivo? Hospodin mu povedal, ak nájdem v meste Sodome 50 spravodlivých, pre nich odpustím celému tomu miestu. Nebudeme čítať zás celý príbeh. Môžeš potom prišiel opäť a zase. Abraham prišiel opäť a znížil tú latku ešte nižšie. Pán Boh súhlasil a potom ešte nižšie. Samozrejme, pán Boh súhlasil. Až nakoniec sa teda vyobchodoval od pána Boha číslo aké. Prosím, nech sa nehnevá, môj pán pokračoval, že ešte raz prehovorím. Možno sa ich tam nájde len 10. Odpovedal. Pre 10 ich nezahubím. Keď Hospodin skončil rozhovor s Abrahámom, odišiel a Abraham sa vrátil domov. No čo, podarilo sa to? Aj tak to skončilo zničeným Sodomy a Gomory. Ani 10 ich tam nebolo. A Mojžiš vyjednával. Vyjednával, no nemá Mojžiš. Inak aj Mojžiš vyjednával. Abraham vyjednával, aj tak nevyjednal. Pretože Boh má zámer, Boh miluje ľudí, nemá záľubu v zničení bezbožníka. Keby Boh videl, že sa to dá zachrániť, aj sám by to zachránil a nepotreboval by Abraháma, ktorý by sa prihováral. Ďalší príbeh, Lót. Keď prichádzajú anieli a berú Lóta, chytili ho, zdrapili ho, vyvliekli ho von, utekajú so svojou ženou aj so svojimi dcérami a vravia mu, choď tam na to a to miesto, na ten vrch. On vraví, no ale to je tak ďaleko a no, nemohol by som tuto do blízkeho mesta, tam by sme šli. A čo podali anieli? No dobre, choď. On šiel a jeho rodina to videla. Videla, že to jeho srdce ešte tam zostalo a jeho žena sa otáča a čo robí? A mení sa na solný stĺp. Opäť vyjednáva s Bohom, no neskončilo to požehnaním, aj keď pán Boh súhlasil. Ja verím tomu, že keď budeme volať pán Boh súhlasí, no pán Boh vraví, vieš, ja som mal pre teba pripravené niečo lepšie. Ty si si vymodlil niečo iné. Dobre, tak poďme tou cestou, ktorou chceš ísť, ja ti dávam slobodu vôle, aj tak tam skončíme. No tá cesta, uvidíš, ona nebude taká dobrá, ako si si vybral ty. Preto, priatelia, mojou radou je nemeniť Božiu vôľu pre náš život. Sú veci, s ktorými my v histórii prosto nepohneme a s tým sa máme zmieriť. Ani ako cirkev, modlitbami, ani pôstom, ani ako jednotlivci. Sú prosto veci, ktoré Boh naplánoval. Sú potom veci, ktoré môžeme meniť, no ja to skutočne neodporúčam, pretože Biblia nám vraví, že Pán Boh nás miluje, Pán Boh má pripravený plán a má pripravený ten najlepší. Preto čo? Môžeme už len my vymyslieť lepšie ako Boh? Vždy vymyslíme už len horšie. Kde bude menej požehnania, áno, a tie cesty budú ešte krkolomnejšie a to je to, čo nám odkrýva Apokalypsa. Ty sa neboj, veci sú v Božích rukách, pozri sa, pán Boh má plán a ako vraví Jeremiáš, Boh bdeje nad svojim slovom, aby ho vykonal. Preto keď budeš v pozícii dúš spod oltári, že tá bolesť už pôjde von a budeš kričať k Bohu, v poriadku, diskutuj s Bohom, no hľadaj na modlitbe zmierenie, hľadaj silu a posnaž sa tú situáciu meniť čo najmenej.